V haitskej nemocnici Alberta Schweitzera sa 30. apríla 1962 objavil muž trpiaci vysokou horúčkou. Tvrdil, že má pocit, ako by mu pod kožou pochodovali chrobáky. Lekári ho samozrejme prijali, za 2 dni ho však vyhlásili za mŕtvého a nasledoval pohreb. Lenže Clairvius Narcisse sa po 18 rokoch vrátil späť. Ako je to možné? Clairviusovej rodine by ani vo sne nenapadlo, že sa niečo také môže stať. A napriek tomu k tomu došlo. Krátko po pohrebe mal telo muža vykopať vúdú čarodejník. Neboštíkovi vraj aplikoval do žíl špeciálny elixír a premenil ho na zombie, ktorá bude od rána do večera bez akýchkoľvek námietok pracovať. A tak sa aj stalo. Narcisse takto žil celé 2 roky. Po smrti otrokára sa mu ale podarilo utiecť. Potom sa dlhé roky potuloval, až nakoniec dorazil do svojej rodnej dediny. Zamieril rovno na trh, kde predávala jeho sestra. Táto mu samozrejme najprv neverila. Ako by mohol jej brat po takej dlhej dobe vstať doslova z hrobu. Lenže keď jej povedal svoju prezývku z detstva a ukázal jazvu na tvári spôsobenú klincom, ktorým mu zatlkali rakvu, nebolo pochýb o tom, že tento muž hovorí pravdu. Clairvius Narcisse si všetko veľmi dobre pamätal. Spomínal si na lekára, ktorý ho vyhlásil za mŕtvého, aj na to, ako ho zaživa pochovali. Bol vo vegetatívnom stave, k životu ho prebral až prášok čarodejníka, ktorý však nepôsobil ako životabudič, ale ako droga, čo z neho urobila nemysliacu zombie. Z plantáže, kde sa stal otrokom, mohol utiecť až po smrti svojho pána. Ako sa to ale mohlo stať? Narcisse bol presvedčený o tom, že za to mohol koktail tetrodoxínu a bufotoxínu. Táto kombinácia analgetík a látok spôsobujúcich paralýzu a stavy podobnej smrti z neho urobila doslova nemysliacu vec, ktorá je ochotná vykonať akýkoľvek rozkaz. Narcissov osud sa stal inšpiráciou pre množstvo moderných príbehov o živých mŕtvych. To všetko je ale fikcia. Dodnes stále zostáva uspokojivo nevysvetliteľnou záhadou, ako mohlo dôjsť k tomu, že bol vyhlásený za mŕtvého. Podal mu snáď voodoo mák nejaký lektvar ešte predtým, než vyhľadal pomoc lekárov? Ako dokázal prežiť samotné pochovanie len s malou zásobou vzduchu? Názor si už vytvorte sami. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, neváhajte mi zanechať svoj odber, aby vám neušla žiadna strašidelná sekunda.